Pamätáte sa na predminulé leto? Každému ste sa páčili. Kráľovná prázdnin. Obdivovali vás chlapci z Paríža. Máte rada prázdniny? Nie. Prázdniny sú mastné papiere. Myslíte, že sú len mastné papiere? No, napokon možno máte aj pravdu, ale mne mastné papiere pripomínajú obložené chlebíčky, obed v prírode, radostné chvíle. A mastné papiere, ktoré zahodili iní, hovoria o ich radostiach. Máte šťastie, že sa takto pozeráte na veci. Ja som sa asi narodila znechutená. V ten večer predsa neboli prázdniny s mastnými papiermi. Bol tam parket osvetlený lampiónmi, starý múr ovinutý brečtanom. Stál som vedľa vás. Pamätám sa na to. Ste veselá, Žinet. No, menej, než si myslíte. Keby ste videli, ako je ťažko osamelej žene vychovávať dieťa. Narodil sa v 44. Jeho otca som už nikdy nevidela. Neodišiel náhodou s našimi milými víťazmi? Nebuďte hrubí. Je to jednoduché. Imám u mužov šťastie. Možno to ani nie je tak otázka šťastia ako výberu. Myslíte, že si človek môže vybrať? Ak máte smolu hneď na prvý raz, tak sa vám lepí na päty celý život. A s dieťaťom na krk.